Je pondelok 21. február, pripravené sú televízne správy. Dnes ráno krátko pred pol deviatou na diaľnici Belehrad Nový Sad pri mýtnej stanici Stará Pazova došlo k veľkej reťazovej autonehode, pri ktorej do seba narazilo okolo 50 osobných aj nákladných aut s domácimi aj zahraničnými registračnými značkami. Pri tomto nešťastí prišiel o život jeden muž, ďalších 6 osôb bolo zranených a ošetrených lekármi rýchlej zdravotnej pomoci. Materiálna škoda je obrovská. Na miesto nehody okamžite prišli početné policajné, hasičské a zdravotnícke týmy. Príčinou tejto reťazovej nehody bola znížená viditeľnosť kvôli raným hmlám, ale aj neprispôsobená jazda. Pri mýtnej stanici Stará Pazova sa tvorili viac hodinové kolóny a šoféri ako alternatívu mohli využiť starú cestu cez Indiu, kde polícia regulovala dopravu. Premávka bola na niekoľko hodín sťažená aj priamo v Starej Pazove. Polícia apeluje na šoférov, aby dodržiavali všetky dopravné predpisy a boli mimoriadne obozretní pri každej zmene počasia. Prejdeme na agentúrne správy. Dnes o 10. hodine sa konalo zasadnutie Rady pre národnú bezpečnosť, na ktorom predsedal prezident Srbska Aleksandar Vučić. Na stretnutí sa diskutovalo o situácii vo východnej Európe a o regióne Západného Balkánu. Prítomná bola aj premiérka Ana Brnabičová, minister obrany Nebojša Stefanovič, minister polície Aleksandar Vulin, ministerka spravodlivosti Maja Popovičová a minister financií Siniša Mali. Po skončení sa nekonala konferencia pre média a o výsledkoch budú informovať cez oficiálne vyhlásenie. Zajtra do obeda sa v Bruseli delegácia z Belehradu na čele s riaditeľom kancelárie pre Kosovo a Metochiu Petrom Petkovičom stretne so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie Miroslavom Lajčákom, a to v rámci nového kola dialógov medzi Belehradom a Prištinou. Stretnutie sa začne bilaterálnymi rozhovormi dvoch delegácií s eurosprostredkovateľmi a od výsledkov týchto rozhovorov závisí, či sa popoludní uskutoční aj trilaterálne zasadnutie predstaviteľov Belehradu, Prištiny a Európskej únie. Na programe bude implementácia už dosiahnutých dohôd a ďalšie kroky smerom k normalizácii vzťahov. Petkovič avizoval, že srbská strana bude opäť trvať na formovaní zväzu srbských obcí, čo je téma, ktorú prištinská strana doteraz odmietala. Ďalšími témami budú nezvestný, sloboda pohybu či možnosť, aby Srbi žijúci na Kosove a Metochii mohli sa zúčastniť volieb 3. apríla. Obecná správa obce Stará Pazova vydala oznámenie o predložení k nahliadnutiu častí voličských zoznamov pre oblasť Stará Pazova. Rozhodnutím o vyhlásení volie poslancov Národného zhromaždenia Republiky Srbsko boli voľby vyhlásené na nedeľu 3. apríla. Voličský zoznam je občanom k dispozícii v budove obce na ulici Svetosávska 11, kancelária číslo 47, 2. poschodie. Občania môžu do voličských zoznamov nahliadnúť a urobiť prípadné zmeny každý pracovný deň v čase od 8. do 15. hodiny do zatvorenia voličského zoznamu 18. marca. Žiadosť o zápis alebo vymazanie zo zoznamu voličov, zmenu, opravu alebo doplnenie údajov môžu voliči podať rovnako každý pracovný deň do 18. marca. Po tomto dátume je možné žiadať o zmeny len cez žiadosť, ktorá sa posiela na Ministerstvo štátnej správy a lokálnej samosprávy, a ide to cez obecnú správu a najneskôr to musí byť 72 hodín pred dňom volieb. Republikový fond pre zdravotné poistenie schválil nový zoznam liekov, na ktorom sa ocitlo 26 nových inovačných medikamentov. Na tento účel vyčlenili 53 miliónov eur, informovali zo spomínaného fondu. Schválením nového zoznamu liekov sa výrazne skvalitňuje situácia, keďže pacientom budú dostupné najsúčasnejšie moderné medikamenty, ktoré bude obstarávať štát. V správe sa píše, že ide o lieky vzťahujúce sa na liečbu týchto ochorení: diabetes, hepatitída C, skleróza multiplex a početné maligné ochorenia, akými sú nádory hrubého čreva, prsníka či obličiek. Príslušníci ministerstva vnútra pri kontrole dopravy zistili, že v Nových Bánovciach 21-ročný šofer auta značky Citroën šoferoval bez toho, aby vlastnil vodičský preukaz a bol pod vplyvom kokaínu. 24-ročný šofer auta značky Citroën šoferoval pod vplyvom marihuany. Hliadka v Starej Pazove zastavila 24-ročného šofera, ktorý viedol auto značky Fiat, a vo Vojke 23-ročného šofera auta značky Peugeot. Obidvaja šoferovali pod vplyvom marihuany. Všetci boli predvedení pred priestupom
prestupkový súd. Polícia apeluje na šoférov, aby dodržiavali predpisy a nesadali si za volant po požití alkoholických nápojov a psychoaktívnych látok. Po skončení predĺžených prázdnin, ktoré trvali spolu s víkendmi 9 dní a boli podmienené nepriaznivou epidemickou situáciou v našej krajine, sa dnes žiaci vrátili do škôl. Tým pre školy rozhodol, že vyučovanie bude prebiehať denne priamo v školách, keďže sa eviduje značne nižší počet detí, ktoré sa nakazili koronavírusom. Podľa informácií z Domu zdravia znížil sa aj počet pacientov, ktorí dochádzajú na prehliadky. Denne je to priemerne 100 pacientov. Znižuje sa aj počet testovaných a pozitívnych. Dnes bolo vyšetrených 95 ľudí, z nich 29 malo pozitívne výsledky. S koronou súvisí aj očkovanie. Z Domu zdravia v Starej Pazove oznamujú občanom, že očkovanie sa od dnes vykonáva výlučne v Dome zdravia v špecialistickej službe. Občania sa môžu prizdať zaočkovať denne od 7. do 14. hodiny. Očkovacie centrum na Pazovských bazénoch a v ambulancii v Starých Bánovciach viac nebude pracovať, lebo okrem poklesu nakazených na koronavírus zaznamenáva sa aj výrazný pokles záujmu o očkovanie. Dnes si pripomíname Deň materinského jazyka, ktorý sa zaznamenáva od roku 1999. Impulzom na vyhlásenie tohto dňa bolo zachovanie pamiatky na hrdinstvo bengálskych študentov, ktorí 21. februára roku 1952 demonstrovali v Dhake v dnešnom Bangladéži za uznanie svojho materinského jazyka, ktorý nebol vtedy oficiálne schválený. Počas demonstrácie ich zastrelila polícia. Tohto roku sa dôraz kladie na vzdelávanie v materinskom jazyku a na používanie materčiny v kultúre a médiách. V Srbsku v 42 lokálnych samosprávach a prevažne vo Vojvodine sa v úradnom používaní vyskytuje asi 10 jazykov národnostných menšín vrátane slovenčiny. Pozvánka do kina. Tak ako dnes, aj zajtra sa v kine v Starej Pazove o 18. hodine bude premietať film Neistrážené, akčný americký dobrodružný film s Markom Wahlbergom či Antoniom Banderasom a hovorí o skupinke ľudí, ktorí sa vydajú hľadať poklad a odhalia pritom jednu z najväčších záhad v histórii, ktorá pohltí celý svet. O 20. hodine je na programe titul Message of Pat. Ide o akčný dobrodružný americký film, v ktorom riaditeľka NASA a bývalá astronautka je presvedčená, že má kľúč na záchranu sveta, ktorý je tesne pred zničením. Vstupné do kina je 300 dinárov. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy v rámci zápasu 17. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska hosťovali v Indii. Naše hráčky opäť presvedčivo zvíťazili 3-0. Po setoch to bolo 17-25, 18-25 a 15-25. V ďalšom kole jednota bude hrať s Červenou hviezdou a bude to v nedeľu 27. februára o 18. hodine. Významné víťazstvo zaznamenali aj basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec. Vyhrali nad Kolubarou 93-72 v rámci Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska. Zápas bol napínavý od prvej do poslednej minúty. Ďalší zápas basketbalisti Dunaja odohrajú v sobotu v Leskovci. Meteorológovia na útorok predpovedajú polooblačné počasie, do obeda oblačno, po obede viac slnka. Z rána ešte veľmi chladno, okolo mínus 1 stupňa. Cez deň sa teploty vyšplhajú na 10. Mierny vietor bude fúkať zo severozápadu. Počas ďalších dní polooblačno a maximálne teploty ešte o trochu vyššie, od 11 do 14 stupňov. A na záver meninové televízne blahoželanie. Dôvod na oslavu majú tentoraz samé dámy. Dnes sú v kalendári mená Eleonora a Lena, Lenka. Zajtra oslavuje Veleslava. Všetko najlepšie a milí diváci, ďakujeme za pozornosť. Dovidenia zajtra.